Dojčenie v bočnej polohe. Futbalová poloha. Bábetkám pri dojčení v akejkoľvek polohe pomáha kontakt koža na kožu, teda vyzlečenie do plienky. Futbalová poloha je variáciou priečnej polohy. Aby sme v nej dosiahli správne asymetrické prísatie, podložíme bábetku hlavičku prstami a dlaňou. Štyri prsty sú spojené pri sebe pod líčkom bábetka a paladzie je na opačnej strane hlavičky. Rukou tak podopierame zátylok bábetka. Telíčko bábetka položíme na predlaktie. Bábetko bude ležať na vnútornej strane predlaktia. Zadoček bude mať v jednej rovine s telom a hlavičkou. Zadoček budeme podopierať lakťom. Telíčko bábetka máme prisunuté tesne k nášmu telu a hlava bábetka je pri prsníku tak, že bradavka smeruje k hornej pere. Za svojim chrbtom musíme mať dosť miesta na ruku, na ktorej leží telo bábetka a na jeho nôžky. Zadoček treba podopierať tak, aby nesklzával dolu a neťahal dolu aj telíčko a hlavičku bábetka. Hornou perou bábetka prejdeme po bradavke, aby otvorilo ústa. Krátky okamih, keď bábetko otvorí ústa, rýchlo využijeme na to, aby sme ho celým predlaktím prisunuli bradou viac k prsníku. Hlavička pri prisatí zostáva v miernom záklone, netlačíme ju do predklonu svojou rukou a zápestím. Brada sa teda zaborí do prsníka, bradavka bude v ústach bábetka chránená a medzi nosom bábetka a prsníkom bude priestor asi na jeden prst. Pri správnom prísatí sa brada bábetka prsníka dotýka a nos sa ho nedotýka. Bábetku nevidno kúti gúst. Pri pohľade na bábetko vidíme obe očká. Pohodlie v tejto polohe dosiahneme, ak si oprieme lakeďa pred predlaktie o vankúš či o opierku. Laktačná poradkyňa Mamily vám ukáže, ako túto polohu môžete dosiahnuť so svojím bábetkom.